zhromaždeni sudcovia štyroch stavov šlachtických slávnej župy Liptovskej, zasadli sme dňa 16. a 17. marca 1713 na súdnej stolici župnej. Pod predsedníctvom urodzeného pána župana Ladislava Okoličániho a urodzených pánov asesorov vyniesli sme spravodlivý rozsudok nad podaným Jurajom Jánošíkom. Pretože podaný Juraj Jánošík, vodca zbojníckej družiny, nikoho zo svojich spoluvinníkov a zbojníckých druhov pomenovať nechcel, dorovať neprestal a z kryše nazbíjaných pokladov neprezradil, ani pomúčení na základe práva Kyťoničovského, slávna súdna stolica vyhlasuje týmto rozsudok nad obžalovaným. Nech je pre ťažké zločiny podpalačstva zboja za rebro na hák obesený. Jánoši, jeho veličenstvo, král a cisár udeli ti milosť, keď postavíš proti Turkom regiment takých vojakov, ako si sám. Jánoši, naposledy, čo odpovieš? Keď ste si ma upiekli, tak se mají zjistit!